Máme tu ďalšiu súťaž o skvelú cenu, a to o dva lístky na Full Fight pre piatich z vás, ktorá sa bude konať 30. maja na Zimnom štadióne. Naposledy som použil svoje športovo-elegantné sako. Teraz budem potrebovať niečo čisto športové. Sľúbili sme vám, že víťazov bude žrebovať na šampión Moravčík, no keďže aj ja chcem oslať, tak sme sa s Vladom dohodli, že si to rozdáme v zápase. A potom? Potom uvidíme, kto čiahne rukou toho sudového vedierka. Číslo 19. Číslo 25. Číslo 66. Číslo 23. Posledné. Číslo 4. Tak výhercom srdečne gratulujem. A teším sa, že sa uvidíme 30. maja na Zimnom štadióne na Full Fighte. Držte palce. Keďže náš redaktor bol knockoutovaný hneď v prvom kole, mená výhercov vám prečítam ja. Výhercami sa stávajú Pavol Lepieš, Monika Monmo, Janka Vigašová, Diana Švedová a Robert Mordáčik.